Ahoj, moje meno je Zuzana a toto video už zrejme asi poznáš. Bola to pozvánka na workshop tvarovej hodiny Reiki a meditácie, lenže ty si neprišla. Prečo? Neobávaj sa, mám tu pre teba ešte jedno pozvanie. Tento mesiac, máj, 22. mája o 6:30 večer, ale nie je to v Yoga House, ale v Medickej záhrade. Prinies si so sebou, prosím ťa, karimatku, tvárový olej a taktiež dobrú náladu. Nesľubujem ti, že po tejto hodine schudneš 5 kg alebo budeš v zen stave navždy, no naučím ťa, ako si uvoľniť napnuté svaly na tvojej tvári a taktiež ukludniť tvoju myseľ. Tak čo, pridáš sa? Čaute. And in case someone is wondering, yes, this lesson is bilingual, so come if you're speaking English or Slovak.